Ku koncu minulého roka bolo v diabetologických ambulanciách na Slovensku evidovaných viac ako 340 000 diabetikov. Je to najvyšší počet ľudí s cukrovkou od roku 1980, odkedy sa zaznamenávajú štatistiky tohto ochorenia. S cieľom priblížiť túto problematiku a poskytnúť vyšetrenie a poradenstvo sa 21. septembra v priestoroch klubu seniorov uskutočnilo podujatie pod názvom Diadeň. V spolupráci s mestom Holíč ho pripravila okresná organizácia Únie žien Skalica s finančnou podporou Trnavského samosprávneho kraja. Po úvodnej básni sa prítomným prihovorila Silvia Čambalová, pod ktorej záštitou sa už po niekoľkýkrát Diadeň v Holíči uskutočnil. Diabetes je choroba, ktorá nebolí, ale má fatálne následky. Tak preto si myslím, že do prevencie je oveľa lepšie investovať peniaze, ako potom liečiť ťažké následky. A to ako odborníci, tak aj ten, ktorý sa zúčastní tých následkov, teda pacient diabetik, vie posúdiť, že sú skutočne ako časovo, tak finančne veľmi nákladné. Počet diabetikov v slovenskej populácii, podobne ako v iných krajinách, stále rastie. V porovnaní s rokom 2011 počet ľudí s cukrovkou narástol približne o 5500 osôb. Na danú tému o prevencii i liečbe cukrovky prišli v rámci Diadňa porozprávať diabetologička Gabriela Švrčková a internistka Katarína Langová. Veľkým problémom je, že pacienti častokrát prichádzajú neskoro. Tá cukrovka je veľmi dlho neliečená a prichádzajú potom s komplikáciami. Už je potom aj zložitejšia ďalšia liečba a pacient už sa nemusí mať potom až tak dobre. V prvom rade pacienti by mali pravidelne chodiť na preventívnu prehliadku, pretože cukrovka, vysoký krvný tlak, vysoký cholesterol, to sú všetko ochorenia, ktoré sa u pacienta nemusia žiadnym príznakom prejaviť. Čiže pacient nemusí vôbec vedieť, že cukrovku má a môže ju mať už veľmi dlho. Čiže preventívne prehliadky a pokiaľ pacient začne mať nejaké ťažkosti, začnú ho nohy bolieť, nebodaj sa vytvorí nejaký defekt na nohe, začne byť unavený viacej, začne viacej močiť, väčší smet ho trápi, nejaké bolesti brucha má, tak neváhať a prísť okamžite a neodkladať to proste veľmi dlho. V rámci prednášok si záujemcovia mohli vypočuť aj informácie špecialistu nefrológa Miroslava Červeňa. Priblížil otázky týkajúce sa funkcie obličiek a súvisiacich chorôb vrátane cukrovky. Nefrológ v podstate má oproti ostatným špecialistom jednu veľkú nevýhodu, že v podstate obličkové ochorenie nemajú veľa príznakov a že teda ten lekár musí hľadať tie príznaky a často je odkázaný len na to vyšetrenie tých biochemických markerov, poprípadne markerov moču. A niekedy sa vyskytujú opuchy dolných končatín, čo môže znamenať, že pacient má nejaké ochorenie obličiek, ktoré je spôsobené zvýšenými stratami bielkovín do moču. Po prípade môže mať bolesti v lumbálnej krajine a to môže byť príznakom nejakej obličkovej koliky. To znamená, že tam by sme si mohli s tými príznakmi pomôcť. Ale častokrát je v tomto znevýhodnení oproti iným špecialistom, že tých príznakov je veľmi málo. To znamená, že častokrát je odosielaný len na základe nejakého močového nálezu alebo na základe toho, že má zvýšenú úreu, má zvýšený kreatinín a vlastne my už potom musíme hľadať tú príčinu, diferenciálnu diagnostiku jednotlivých ochorení. Podľa odborníkov je v prípade cukrovky popri liečbe nevyhnutná zmena životného štýlu a stravovacích zvyklostí. Dneska ľudia holdujú skorej takému gaučovému spôsobu života. Večer dojdeme unavení, psychicky unavení, vyčerpaní z práce, lahneme si pred televízor a dáme si veľkú večeru a už nikam nejdeme. To je zlé a to je potom cesta vlastne k diabetu. Na otázku, čo robiť, aby sme sa vyhli možnému diabetu alebo aspoň znížili riziko ochorenia, odpovedajú odborníci jednoznačne. Pacient sa musí hýbať. Každý deň sa musí hýbať. Nechodiť autom. Človek niekedy má 500 metrov do práce a ide do práce autom, vráti sa autom, na nákupy autom, všade autom. Chodiť po schodoch, nepoužívať výťahy. Večer sa ísť so svojim rodinným príslušníkom zase prejsť. Bicykel, plávanie, to sú všetko vhodné športy, ale proste treba ich pravidelne robiť, tieto športy. Strava, takisto. Dneska jeme strašne vysokokalorickú stravu. Zeleninu, 5-krát denne. Dneska ľudia nejak neholdujú zelenine.
Ovocie takisto. U diabetikov má obmedzenie, ale to už je potom, to už pacienta vždy poučíme, ktoré ovocie a kedy môže. Mesa, tučné, vysmážané veci a cukrov. Veľa jednoduchých cukrov, výrobky z bielej múky, to všetko by mali pacienti. Máme aj iné, to treba obmedziť. Na diadni v Holíči bolo vyšetrených 46 osôb. O svoj zdravotný stav prejavil záujem aj primátor Zdenko Čambal. U takmer polovice vyšetrených bol zistený zvýšený či znížený krvný tlak. 35% osôb bolo obezných. Rovnako závažné sú aj zistenia, že 30% vyšetrených malo zvýšené hodnoty cholesterolu a 35% aj vyššie hodnoty trigliceridov. My sme v podstate veľmi radi, keď sa to tu zistilo, lebo ináč ten pacient by vôbec na tento problém pravdepodobne ešte dlho neprišiel a samotná cukrovka alebo ten vysoký cholesterol, pacient sa cíti dobre, ale čo bude potom? Môže dostať porážku, môže dostať infarkt, môže mu vzniknúť defekt na nohe, môže mu obličky začať zlyhávať, môže časom oslepnúť a to už sú potom veľké komplikácie. Okrem zamestnankyň oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, ktoré realizovali samotné vyšetrenia, podporili podujatie aj gazdinky Holického klubu seniorov. Pod vedením Anny Holej pripravili ochutnávku výhradne dia špeciali z vlastnej kuchyne.